Ale ty si právě měl teď nedávno kauzičku spojenou s festivalem. Nedávno, veď ja žijem v kauzách, no to je môj denný chlebík. To je môj denný chlebík, kauzičky. No a jak to teda bylo s tou tvojí kauzou a s ex-přítelkyní? No takto. Ten festival je jeden z mojich najobľúbenejších festivalov. Hip Hop žije v Bratislave. Ano, na konci bude soutěž o lístky. Áno, môžeme dať. V Prahe? Ne, v Ostravě. V Ostrave môžeme dať lístky. Neviem, čo bude súťažná otázka, ale na Hip Hop žije proste ostravské. Máme lístky. No a čo sa týka tejto kauzy, no takže prišiel som tam s tým, že ja to tam mám fakt rád a chcel som sa tam zabaviť. A ja by som nečakal, že niekto, kto ešte pred týždňom, čo sme rok spolu rozidení, chodí po podcastoch a proste rozpráva o mne hodinu v podcaste ešte po roku rozchodu. To není jej vina, to je vina hodne podcastu. Áno, tak ona môže odmietnúť tú účasť alebo tú tému v tom podcaste, vieš, čiže je to jej chyba, lebo môže povedať, nechcem sa o tom baviť. A ona sa teraz niekde vyjadrila, že akože ona povie všetko, čo sa stalo v našom vzťahu, pričom tam sa nestalo nič okrem toho, že sme si fakt nerozumeli a sem tam sme sa akože nepekne pohádali a keď sa niekto chová jak píča, tak ja mu poviem, že chováš sa jak píča a niekedy to poviem aj krikom, ale to mi príde akože normálne v situácii, kedy sa niekto chová jak píča. A ja nechcem akože vulgárne sa k nej teraz vyjadrovať, to myslím tak, čo bolo vtedy. A proste takýto človek, keď vie, že nemáme spolu dobrý vzťah, lebo z mojej terajšej priateľky robí strigu všade, kade chodí a začalo to celé tým, že vlastne dala takýto status o tom, jak som jej otvoril oči, jak som ju všetko naučil, jak som jej dal veľa zážitkov, jak mi je vďačná za ten vzťah. A 2 týždne na to boom podcast, ďalší týždeň boom podcast, vieš, a vo všetkých tých podcastoch sa rozplakala proste, reálne sa rozplakala, že jak je to strašne ubližilo, vieš, takže ja som to bral tak, že tak na jednu stranu toto a na druhú stranu toto, no a v jednom z tých podcastov proste, aby sme mali celú tú genézu, tak začala rozprávať na moju terajšiu frajerku, že ona akože rozbila vzťah a že ona je fame hunterka, ktorá chce byť po backstageoch a takéto blbosti a že oni boli kamošky, pričom neboli. Vieš, že ju volala na kávu, ona na tú kávu volala preto, lebo sa rozprávali nejaké veci, ktoré si s ňou chcela ujasniť. Myslím si, že tu genézy ví celý Slovensko. No tak ja to hovorím tebe, ja neviem, či ju vieš ty, vieš. Teraz sa bavím s tebou. Ja som pripravená. OK. Tak to skráťme, preskočme celé toto na piču obdobie hovien a vráťme sa k tomu, že proste nečakal by som, že bude chcieť byť v priestore, keď vie, že tam mám koncert so mnou. Lebo ja by som s ňou nechcel byť v jednom priestore už len z toho dôvodu, že to vo mne vyvoláva. A co znamená jeden prostor? No máš zóny na festivale, vieš, je tam nejaká zóna VIP, kde sú všetakí hostia a to bola zóna VIP? A to je zóna VIP, hej. A ona tam byla? Áno. A cez tú zónu proste chceš, nechceš, musíš na ten festival prísť, odísť, keď chceš niečo piť, tak tam musíš ísť. Mám tam kamošov, s ktorými sa sem tam idem pozrieť, vieš, a tak ďalej. Proste sa tam pohybuješ. Tak ja by som nečakal od človeka, ktorý proste má zášť evidentne aj na mňa, aj na moju terajšiu frajerku a aj to, že proste sa dejú tieto veci nepríjemné, takéto pnutie, ktoré tam medzi nami je verejne, a že sa tam budeš trepať, keď ten festival má 2 dní. Môžeš si pozrieť interpretov, ktorých chceš z tej zóny, kde vidíš koncert, cez predu, medzi ľuďmi, kde sú proste, ja tam chodím, mám do hudy rozstánku, fotiť sa s tými ľuďmi a tak proste, že teraz dala niekde, že ja by som tam tiež nešiel, no ja tam chodím každý rok, pretože ten kontakt s tými fans ja proste robievam a je to proste v pohode. A ona asi nadobudla pocit, že je tak veľká celebrita, že by ju tam roztrhali alebo čo, neviem. Každopádne tam proste bola poprosená, aby z tej VIP zóny, keď som ju tam zbadal a nechcel som jej prítomnosť, lebo proste... A to znamená, že by ste sa potkali takto? Áno, áno. A ja proste, neviem, necítil som, že je dobrý nápad, aby sme sa tam stretali. Nechcel som, aby sa tam dojebávala nálada. Ja som si nechcel pred koncertom kaziť náladu, pretože ona mi ju vie pokaziť tým, ako sa správa. A tým, jak to furt prekrúti, že vlastne všetko je moja chyba. Ona je ten najmilší a najzladší človek na svete. A tým pádom akože bola poprosená, aby z toho sektoru sa len presunula do iného sektoru a užívala si ďalej. A kto jej poprosil? Organizácia festivalu, ktorá jej dala lístky zadarmo do toho sektoru, v ktorom bola.
tak jej len ju poprosili, aby išla tam. A ona z toho festivalu... A ty jsi tam byl sám nebo s přítelkyní? S priateľkou. Práve preto, však je to proste nepríjemná situácia. Takže som nechcel, aby sa tam zbytočne niečo vyhrotilo, alebo že by sa tam niekto na niekoho urážal, alebo kričal, alebo sa hádal, alebo vieš, zbytočnosť proste. Chcel som sa vyhnúť pičovine. Tak proste bola poprosená, aby sa presunula do iného sektoru organizáciou, ktorá jej dala lístky zadarmo. A ona proste z toho areálu odišla, s tým, že ona do toho sektoru ísť nechce, medzi ľudí a si pozrieť tie koncerty. A odišla z areálu, natočila video, že bola vyhodená, lebo že ja neodohrám koncert. Leto si treba vychutnať naplno. Rovnako ako kuracie limitky v Mekáči. Vyhodená, lebo že ja neodohrám koncert. Z toho sa spravila kauza. A to si říkal? No, ja som povedal, že nechcem, aby bola v tom danom sektore. Neříkal si, že nevyjdeš na stage. Vieš si predstaviť, že vylezem na stage a 15 000 ľuďom niekto povie, že Separ neodohrá koncert, lebo je tam jeho bývalá. Fakt si to len skús predstaviť. No, nemyslím, ale musím se zeptat. To je moje robota. Mimoza, úplná. No a z tohoto dôvodu proste vznikla